Aj keď deti a mládež školské povinnosti na 2 mesiace zahodili za hlavu a naplno si vychutnávajú oddych a relax, aj v tomto roku sme našli výnimky, ktoré sa predsa len rozhodli aj počas prázdnin nabrať nejaké tie nové vedomosti, skúsenosti či zručnosti, ale aj nadviazať nové priateľstvá. A budú to oni, ktorí sa budú spolužiakom chváliť nejakým tým titulom. Reč je o ďalšom ročníku Martinskej detskej letnej univerzity, ktorú organizuje tradične Centrum voľného času Kamarát. My všade dávame do éteru, že je to teda náš jubilejný 10. ročník, ale v podstate je to 11. univerzita, pretože sme začínali 0. ročníkom, bolo to ešte v roku 2012, teraz máme rok 2024, ale zasiahla nám do toho trošku korona, keď sme museli univerzitu prerušiť. No a samozrejme, že všade hovoríme, že tí študenti, ktorí sú s nami tento týždeň, majú naozaj tú česť zažiť to najlepšie z najlepšieho. My sme aj tak nazvali Martinskú letnú detskú univerzitu, ale musím povedať, že vybrať najlepšie z najlepšieho za 10 rokov sa naozaj nedá. Veď nakoniec hovoria o tom aj štatistiky. Keď pracovníci Centra voľného času bilancovali, za tých 10 rokov sa na organizovaní detskej univerzity spolupodielalo viac ako 50 partnerov, ktorí deťom pripravili atraktívny a intenzívny program. V prípade niektorých to bolo dokonca tak, že začali raz a zostali verní. Samozrejme, každoročne je to Jeseniová lekárska fakulta, bez nej by sme letnú univerzitu ako takú organizovať nemuseli a od začiatku pri zrode Martinskej letnej detskej univerzity stojí aj gymnázium Viliama Pavlínyho Tóta, no a Centrum voľného času Kamarát. No a už spomínaná Jeseniová lekárska fakulta je naozaj tým najdôležitejším partnerom, lebo keďže hovoríme o detskej univerzite, nechýba na nej nič, čo k univerzite ako takej patrí. Letná detská univerzita tak vždy štartuje dôstojne slávnostnou imatrikuláciou. Dovolil som si pozvať vás na toto slávnostné zhromaždenie novoprijatých študentov Martinskej letnej detskej univerzity, ktorí dnešným dňom prevezmú svoj imatrikulačný list. Milí študenti, mám úprimnú radosť, že vás môžem privítať na začiatku vášho detského štúdia na Martinskej letnej detskej univerzite. No a potom sa už mohli všetci malí študenti naplno vrhnúť do svojho týždenného štúdia. No a ten program mali naozaj ako vždy bohatý a pestrý. Absolvujeme workshopy na gymnáziu Viliama Pavlínyho Tóta, chémia, astronómia, biológia, workshop s mikrobitou v Centre voľného času Kamarát, kanisterapia, to je osvedčená aktivita, ktorú sme už viackrát deťom ponúkli, takže nesmie chýbať v programe Martinskej letnej detskej univerzity. No a čaká nás teraz športový deň, máme olympijský rok, takže sme opäť využili to, že Centrum voľného času Kamarát organizuje aj športové súťaže. Tebe sa bude chcieť športovať v takejto horúčave? Jasné. Bez problémov. Jasné. Som aj spotená už a rada by som sa už kúpala. A to teraz ideš ešte športovať? Áno, áno. Zvládneš to? Skúsim. Pripravili sme 4 disciplíny, samozrejme taký light beh na 50 metrov, plus nejakú zábavnú prekážkovú dráhu, keďže máme prázdniny, plus skok z miesta a plus hod na cieľ, na olympijské kruhy, tak to nazvem.